Aké krásne ráno. Prázdniny, dovolenka. Čo dnes budem robiť? Do školy našťastie nemusím ísť. A žiari tu slniečko aj vnútri. Určite je už krásne počasie. Pozriem sa z okna. Slnko, more, pláž. Nádhera. Utekám hneď na pláž. Pozriem sa, čo robí Julián. To je lenivec. Ešte spí. Idem dolu sama. Alebo si ešte pozriem, či mi nepísal niečo Dávid. Ale zasa žiaden e-mail. Nebudem tu celý deň myslieť na Dávida. Notebook preč a bežím na pláž. Pozriem sa, čo sa deje dolu. Možno už sú vonku mama s ockom. Ahojte mami, oci, dobré ránko. Ahoj Hanka. Dnes je tak krásne. Áno. Môžem ísť na pláž? Nie som hladná. Najem sa neskôr. Žiadne raňajky. No chápem, pláž je oveľa zaujímavejšia ako sedieť tu s nami. Fakt nemám hlad, utekam rovno do vody. Jasné, Hanka, veď vieš, kde tu nájdeš jedlo. Ten piesok je úžasný a ešte je trošku po noci chladný. Náfukovačka, tá tu včera nebola. Musím ju hneď vyskúšať. Šup do vody s tebou. Hanka, ale dávaj pozor, nech ťa to nestiahne ďaleko od brehu. Áno, mami, tu dočiahnem na dno a viem aj plávať. Perfektné. Skvelý pocit. Vlny. Skoro som spadla z nafukovačky. Tak, šup naspäť. Teraz aj vlny vidím. No a tam vzadu, čo to je? Nejaká motorka na vode? To by som rada skúsila. Musím povedať mame a ockovi, že to chcem vyskúšať. Pozri, ocko, tam vzadu. Vidíš to? Také čo by som tiež chcela skúsiť. A čo také? Tam vzadu. Vyzerá to ako motorka na vode, vidíš? Hanka, jasné, to je jet ski. Nevedela si? Nie, to nepoznám. Máme tu tiež v domčeku jeden. Môžeme to neskôr vyskúšať. Vážne? Ale vieš, musíš ísť vždy s niekým dospelým, so mnou alebo s mamou, dobre? Jasné, jupi, ocko, poďme spolu. Dobre, poďme. Klaudia, počuj, mám problém. Aký? Hanka chce skúsiť jetsky. Ja mám trochu strach z toho otvoreného mora, veď vieš. Martin, no dobre, ja s ňou pôjdem. Postaram sa o Emku. Ocko, ty si bojka? Ale nie som. To je zvláštne, Martin, že ako hasič máš strach z otvoreného mora a z mačiatok. Dobre, idem s Hankou ja, to bude isto zábava. Juchu, poďme, mami. Naskoč si, Hanka. Poď medzi mňa a volant. Budeš mi pomáhať ovládať to. Môžem aj ja riadiť? To je cool, perfektné. Ocko, môžem ísť aj ja na ten jetski? Jetski myslíš, jetski? Áno. MK, si ešte malá na toto, ale také malé sedačky tam ani nie sú, mrzí ma to. Škoda. Tak Hanka, drž sa pevne, drží mami. A teraz naštartujeme motor a môžeme ísť. Juhu, neskôr ideme pomaly. Rýchlejšie, mama, rýchlejšie. Tak toto je fakt zábava, však Hanka. Áno, mama, paráda. Mami, škoda, že ma na tom nemôžeš voziť každý deň do školy. A rada by som šla aj sama. Kde sa tu vzalo to malé dieťa s loďkou? Mama, brzdí. Už brzdím, Hanka, drž sa. Pozor, si v poriadku, Hanka? Nezranila si sa? Krvácam, mama, spadla som na hlavu. Vidím moja. To nebude zle, neboj sa, pozriem sa na to. Hanka, nie je to také zlé. Je to malá rana. Netreba to ani zašívať. Ale bolí to. Áno, zdá sa to ako veľa krvi. To kvôli tej vode. Musím ísť do nemocnice, mami. Nie, veď som zdravotná sestra, Hanka. Vyčistíme to, schladíme a dám ti náplast. Budeš v poriadku, zlatíčko. Už je to lepšie, Hanka? Áno, lepšie, mami, už to nebolí. No a akú máš krásnu náplasť. Čo je s tebou, Hanka? Čo sa ti stalo? Prečo máš na hlave tú pandu? Mala som škaredú obrovskú nehodu na vodnej motorke. Čo? Na vodnej motorke? Ako to, že o nej neviem? To musím skúsiť. Nevadí. My sme si zatiaľ dali zemkou zmrzlinu a vzali sme aj tebe. Citrónová, snáď ti bude chutiť. Ďakujem, áno.